kapitalistický blok pred 89. rokom bol na konci. Už v 89. ja vtedy ako študent už mi bolo známe, buď padne socialistický blok, alebo padne kapitalistický blok. A to, že padol socialistický blok, rozhodol kapitalistický blok o tom. Keby sme boli o 2-3 týždne dlhšie vydržali, a v socialistickom bloku vypadol ten kapitalistický blok. V 90. a v 91. roku sme premeškali jednu z prvých príležitostí, kde sme mohli v podstate sa ako Slovania naozaj spojiť. Chceli sme banány aj v zime, aj v lete, celý rok mať. No tak dostali sme banány a dobre popapuli, keď to poviem. Len problém je to, že sme dospeli, že máme aj tie banány a na nich sú nálepky Billa Gatesa. No, otravné, nemajú nič spoločné s banánmi, ale vám to... Už nemajú ani tú výživnú hodnotu. Aj to slovanstvo potrebuje neslovanstvo, tú protiváhu. A tá protiváha sú tí anglosasi. Vyhubiť ich. To by bolo najjednoduchšie. Doteraz boli Slovania utlačaní, alebo teda likvidovaní, považovaní za menej cennú rasu, po prípade vôbec popieraní, že však Slovania, kto to boli len takí v zemliankách žijúci, po stromoch skášuci, pozbieraní skade tade. Hej, stop. Už bolo dosť. Teraz, ak chceš, ako rovný s rovným, keď nie, tak si vylámeš zuby. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.